Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu. Tentokrát nachádzame v hre takýže guest logo a máme tu na výber Brainrot, logo quiz a flag quiz. Ja si pôjdeme týmto. Ja pôjdem vlajky pôjdeme. Aha, jaj, ahoj potok. United States. No, neviem, či by mal takú hviezdičku. Ale dobre, pôjdem tu. Brazília, to je jasné, že toto. Argentína. To má tu, nie? Lebo tak to nevyzerá vlajka ani. Čo? No nič. Tak to vyzerá Argentína. Ja nie som fanúšik Messiho. Anglicko je jasné, že toto je dačo, nie? Španielsko. Toto je niečo iné. Toto je Španielsko. Alebo toto je Švédsko, alebo neviem. Francúzsko. Či má tak, alebo Bape. Áno. Portugalsko. Toto je, neviem, či Poľsko, alebo čo. Dobre. To je jasné. Japonsko. Toto je Severná Korea asi. Čo myslíš, fotok? Aha. Dobre. Írsko. Toto sa mi zdá, že je toto asi. Chod tam, potok. Chod tam prvý. Choď! Joj. Si neoklamal. Taliansko. Čo je toto? To je takú vlajku ani ja nepoznám. OK. Grécko. Toto? Áno. Austrália. Jaké má hviezdičky? Také či také? Také? Yes. Zatiaľ máme iba jednu smrť. Ukrajina. Toto neviem ani čo to je, hej. To je zatiaľ ľahké. Turecko. Má tento polmesiac. Nemecko. Ten na... Tak? Ktorá to je? Choď prvý. Vyskúšaj jednu. OK. Saudská Arábia. To ani nie je toto vlajka. Uruguay. Toto. Díky. Spider Snake. Nepál. Nepál, ja neviem ani vlajku Nepálu. Dobre, že to dal. Pekné. Katar. To je jasné, že toto. To čo bolo? Čína. Neviem, či nejaká vlajka má také. Sú to nejaké aj vymyslené. India je jasné. No. Toto Jamajka. Vy ste obidvaja zomreli. Jamajka. Izrael má tento judaizmus, nie? Švédsko. Štokholm, nie? Čo tam je? Jak sa to volá? Už neviem, ako sa to volá. United Kingdom. Spojené kráľovstvo. Kanadu má tento javorový list. To viem. A máme tu aspoň nejakú gravitáciu. No, za 30 robuxov určite. Môžeme tu nejaké logo skipnúť. Skúšam. To je asi tiež, nie? Toto je 20 robuxov a zabiť všetkých. Hlavne potoka. Zabiť všetkých za 19 tiež. Kroátie. To je Chorvátsko. Toto nepoznám takú, dobre. Pakistan. Pakistan. Pakistan, ešte som nevidel pakistanskú vlajku. Ja nepozerám. Nie som taký, že veľmi zaujímam sa o tie vlajky, ale tak. No ale keď potom ukazuje, keď vie, čo to je Guatemala, čo? Taký štát som ešte nepočul. OK, Netherlands. Čo to je? Čo je Netherlands? Toto? OK. Nemá tak podobné Francúzsko? Neviem preložiť Netherlands. South Korea. Severná alebo Južná Korea. Korea má jasné, že tak.
Švajčiarsko. Tento kríž. Mexiko. OK, potom ideš. Maroko má toto. To som vedel. Paraguaj. Typneme. Yes. Zatiaľ iba jednu smrť, nie? Ty má... Potom neviem, koľko má smrti. Koľko má asi? Typnem si koľko? 10? Neviem, koľko má. Dobre, to je jedno. Palestín. Typni si, potok, typni. Dobre. Môžeš podať športku. Malajzia, toto sú... To je USA, takže to bolo jasné. Monako. Ideš. OK. Taký som ešte nepočul. Slovénia. Však to je Slovensko. Slovinsko, jaj, Slovinsko. Nie Slovensko, joj. Potok. Georgia. Ty si ma zle. Nech potrebujem. Georgia. George, nie? Tajsko. OK. Nepočkáš ma ani? Utekáš mi? To je Taliansko, nie? Počkaj. Kolumbia. Jak to vieš? Aha, ja už viem, jak to vieš. Ty to nevieš, ty máš toto hacky. A čo je toto? Počkaj. Vietnam. Nie, že hacky, ale také poznáš, že čo to je. A tu je koniec. Pekne. No a môžeme ísť asi na ďalší. Tu sme mali. Ideme asi na logo. Nejaké tu, neviem, že vôbec, ako napríklad tamto posledné. Roblox. Počkaj ma. Potok. To je aký rozdiel v TikToku? Neviem, ja tu nevidím rozdiel. McDonald. Tu je aký rozdiel, však nie sú žiadne rozdiely. Amazon. Tu už vidím ten rozdiel. Bučívka doprava, alebo bučívka doľava. Amazon. Aha, takže toto. No. Netflix. Tu je rozdiel. Obrej potok. Nike. Čo to je? Že toto je hrubšie, alebo ja neviem. To je jedno. 7up. Jaký? Aha, ja už vidím ten rozdiel. Napíšte mi ten rozdiel, ktorý vidíte dole do komentárov. BMWčko. To sú tie modré polovice spice. Buď do tej strany, alebo do tej. BMW. Instagram. Tu je tá bodka. To potok ide. Hacky. Nie, hacky. Coca-Cola, tu čo je? Aha. Coca-Colu ja nepijem. Ďakujem. Čau. Taco Bell. To som ešte nepočul. Dobre. Xbox. To je toto. Jej. Pepsi. Ja si typnem. Tak asi nie toto. Zlo som si asi typol. Tiež Pepsi nepijem. Tesla. Aj dobre. Domino. PlayStation. Tu pôjdem pekne. Pizza Hut. Toto? Áno. Mercedes-Benz. Tento nie, sa mi zdá. Hej.
Warner Bros. To sú tie rozprávky, čo chodia, to presne tak vyzerá. Ferrari je do ktorej? Do tej? Nie. No jak? Ja som myslel, že ten kôň je do tej strany. OK. Nevadí. Android. Toto. Nemá taký predĺžený ksicht. OK. Nintendo. Nintendo Switch. Či je v tom, nie? Nie. Oj. Nie v obdĺžniku, ale v krúžku. YouTube. Teraz ja som youtuber. Neviem, ktorej krajine je taký YouTube. Na tému taký kúpite. Apple. To mi je jasné. Apple nepoužívam. Facebook, či na tej strane, alebo na tej. No, dobre, potok zase. Doritos. Aký je tu rozdiel? Je to toto. Rolexy. Rolex. To tie hodinky asi. Nie? Potok. Asi tie hodinky. Potok, stoj. Aha. On ma nepočuje. Volvo. Vyzerá to ako po hlavie. Lace. Lace má toto, nie? Hej. Je to nejaké dlhé. Porsche. Porsche som ešte... Neviem to. Toto. Walmart. To som ešte nepočul vôbec. Typnem z bodku. Asi nie. Čo tu mi dáva? OK. Oreo. Má to také, nie? Hej. Že... Také to má obtiahnuté, jak toto. Puma. Hore. To som vedel, Počkaj, má. Bíky sú oproti sebe v Red Bull. Fila. Ideš ty. Choď. Choď ty prvý. Díky. Snickers. Toto nie. Hej. Subway. To neviem, čo je Subway. Je to toto. Lacoste, také sú tu už ťažšie. No, taký som ešte nepočul. Ale aký je tu rozdiel? Ja tu nevidím rozdiel. To je jedno. Discord. Ja Discord nemám založený. No ale môj kamarát má. OK. Skoro všetky sú na túto stranu, nie? Memes. Dobre. Levi's. To sú nejaké topánky, či? Honda. Honda má H, nie? Nie. No tak dole má, no tak ja som nevedel Hondu. OK. Bentley. Čo to je? Neviem. Tu už sú nejaké také menej známe, čo ja poznám. Ale čo je toto? Cadillac. KFCčkom. Nad tom. Dole má. Nad tým som sa ešte nezamyslel, či má hore alebo dole napísané KFC. Gatorade. To neviem, čo je. Veľa ich to nepoznám, ale NASA, pekne. NASA. To vyzerá skoro rovnako. Louis Vuitton. Tak, aha. Najprv L, potom V. Samsung Galaxy. Samsung Nutella. Je iba čierne. Nad tým som sa minule zamýšľal, že prečo je iba čierne. No, neviem prečo. Marvel. Ja mám pyžamu Marvel. FedEx.
to chodia také reklamy, nie? Sa mi zdá Google. Toto je červené. Hej. Gucci. Tá veľký Gucci. Dobre. X. Čo je X? Ja som to tak videl, čakaj. Na Instagrame mi to vyskakuje, nie? Neviem. Wendy's. No už sú tu už menej známe. Disney Plus. Nie? Taký je pasikovaný ten hrad, ja som nevedel. LG TV. Toto ani nie je L. To mi bolo jasné. Aha, koniec už. Pekne. A máme tu Brainrotu, ja nejdem. Mali sme vlajky. Potom výber. Tu je nejaký... Nie, ja nejdem charakter. Pôjdeme Brainrotu. Síce sa mi nechce, no ale... Posledné. No. Tu hneď prvý, neviem. Tu je Kura? Taká stolička. Pinguino. Ten, čo tu má? Fú. No tak to je. Tragédia. Tank. Kellen tank. Dobre, potak ma tu povedie. Galzoncini Kakadini. Ring, bus i rank. Cikle, tejra, bicicletri. Ja ty ani nepoznám vôbec. No, ideš ty, choď. Mama pasta. Toto je mama pasta. Tu sú také menej známe, nie? Pipi kiwi. Ideš? Mac pene bolga. Toto neviem, taký pomaranč tam je. Tung, sahur. No, to je veľmi známe. Tralalero, je tiež známe. To on tak prebehnem. To žaba v kolese. Bombardiro. Nie Bombardino. Aj keď... Dobre, neviem. Balerina, kapučina. Ja už nejaké poznám, lebo mi tam vyskakujú. Hej, šimpanzíny, kapučiny, toto je, neviem, deký. Špioníro, golubíro, nie? Brr, patapi. To je tiež známy. Song bol o tom. Šimpanzíny, bananiny. OK, to on tak. Frigo, kamel. Kamel je po anglicky ťava. Pod hotspot. Ten má hotspot, nie? Limero, trucilina. Dobre, to je taká rybia mačka, čo má ľudské nohy. Cow-eared. Toto je krava, nie? Hej. Gorila, watermelon, tak gorila, nie? Hippo, toto je hippo. Žirafa, celestra. Celestra je žirafa. Toto, áno. Nejak mi to ide. Kokofanto, elefanto. Tulu, dela, pela, dustus. Jak nejaké zaklínadlo. Bombardiera, lucer, také som ešte nepočul. Sahur. To čo? Jak sa viac a viac rozširujú. Abonono šimpanzínin. Nezavadzaj tu. Din, dun, ma, din, dun. Bananina, delfinovi, banán. Talpa di ferro. Dobre, díky. Tung, asasino,
Toto je len asasíno, nie? Bikus, dikus, bombikus. Dobre, potok. Buď ticho. Hej. Toto je zase tá krava. Hej. No. Frula. Tak kávu piť, hej. Choď tam. Čom si tam nešiel? Som na rade, teraz ja pôjdem. Toto. Už sa mi nejak seká. Stoj! Toto? Yes. Zatiaľ máme asi 0 smrti, nie? Cappuccino assassino, to je toto. Tu už aj nejaká opica pracuje za kávovarom. Watermelony, krokodily. Ďakujem. Blueberry, oktopusiny. Nie, blueberry. Tak nie? No tak nič. No, zatiaľ mám jednu smrť. Ani ma nečaká potok, tak nech si ide. No dobre, zvládli sme to. Jak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like, odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.